A ty, jak sa viacej identifikuješ? staromešťan alebo Rúžinov? určite. Rúžinov. Hej, Čiže si bol uh, stokár. stokár som bol. Neviem, ako by mala rodina akože reálne fungovať, lebo nikdy som to nejak moc nevidel. To Víte? mi niekedy aj proste mm -hmm. na tých vzťahoch chýbalo, proste tá sloboda. Ja nemyslím, že šúkať ostatné baby. Čo bol taký tvoj? Taký, že prúser, keď si spomenieš. Vyskočil som von z okna a odkopol som kompletne všetky spätné z celej ulice. Na každom jednom aute. A ak to takto padlo, tak to Padlo na zem a ja sa takto pozrel a policia na to predo mno. Čo ja považujem za najväčšiu drogu, ľudstva je alkohol. A ja. Tak proste povedali, že dajú 5000 eur človeku, ktorý si dá vytetovať ich logo na dostredu čela. Rozbil to v krčme. Nie naozaj. Mm -hmm. Hej. A stalo sa, že jedna baba si dala vytetovať, že je klobasu. Zase sa mu postaví, tak to so obrazkuje proste niečo ale... iné, chápeš? takže ale to by mohol byť dobrý nápad na nejakú... Malé a veľké pivo. Oni sa ma pýtali otázky, ktoré chcú Počuť ľudia na TikToku. No počkaj, ja som raz kerovala niekoho Hej. a bol to veľká chyba. <laughs> Že kto je tvoj najlepší kamoš, Si to ty, lebo proste sám sebe si najlepší kamoš. Ahojte, vítajte pri novej časti Nagavči z náskle a možno ste z tohto úvodu už rozpoznali, kto tu sedí a možno nie. Je to Samuel Potúček. Yes, ahojte. Potúček alebo Potúček? Pot potúček. Potúček. Ale nemám Potúčik, tú buličku ale, ale mám aj <laughs> Máš nejaké ano. české korene? Vieš čo, teda som mala narodeniny a moja sestra mi dal, darovala, ona verí inač kúpať najlepšie darčeky na svete, moja sestra. A tento rok mi kúpila také tie, také tie DNA testy, čo si spravíš, mm -hmm. že ona, hej, a mám to v aute, ešte som to neotvoril. Takže. <laughs> kedy <laughs> si to to dostal? Maná. 10. marca som mal narodeniny, o týždeň na to sme mali akože rodinu mm. Osavu, lebo moja mamina je 23, sa mi zdá, ja som 10. marec a ešte mm -hmm. moja stárka má v tom, v tom mesiaci okay. narodeniny, čiže my to vždy dáme takže do jednej veľkej party rodiny. Takže hej, no nejak týždeň, nejak 17. marca som to asi spravil. No, tak... Tento týždeň mi to došlo, takže mám to má v aute. Okay. To... Som... Okay, okay. Hej, ešte som to neotvoril. Lebo my sme to mali doma od Vianoc 2000. 20 a na, myslím, že sme to vyhodili minulý okay. mesiac, lebo okay. my sme sa, ale ja som si objednala nejaké... A si to vyskúšala, si to Nie, lebo my sme mali také, čo sa mali poslať do USA nazpäť ano, a to, to, to som sa, akože, si, som, no nedostala som sa k tomu nikdy. A potom mi niekto povedal, že už je to určite po záruke, čo ja si nemyslím, že to môže byť úplne. To není po záruke, lebo ty tam máš takú tú tyčinku, ty ju vyťahneš áno. a vlastne dáš to do úst áno. a potom hodinu to musí schnúť a potom ty to dáš naspäť. A pošleš. A pošleš Čiže náspähi. sliny sú čerstvé. Áno však, je, <laughs> áno, však tam, je, ešte napísané, že, uh, že nehajte to vysušiť, lebo DNA <laughs> sa ti lepšie uh, spracuje v suchom prostredí ako vo vlhkom. A Je to tak? Takže to vieš kvôli tomu DNA testu, alebo vieš to kvôli anu. niečomu inému? No, tam to bolo napísané. A, okay, čiže, <laughs> si naštudoval. <Hey. laughs> ok, ja som sa ťa pýtala pred nahrávaním, že či si z Bratislavy, povedal si, že si. Hey. A si z Niu. To, to je čo, staré mesto sú ní či Rúžinov? No to je vlastne na rozmedzi starého mesta a Rúžinová, čiže to je taká prechodná zóna. A ty, jak sa viacej identifikuješ? Staromešťané alebo Rúžinovou? Rúžinovou určite, ja mimo, <laughs> hey, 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 hey. Dobre, a či, jak, si spomínaš na svoje bratislavské ružinovské detstvo? Bolo to dosť dobré. Strašne sa mi páčilo to, že taký ten pocit, že neboli telefóny a keď sme vyšli, keď som vyšiel von, tak som mal proste piatich parťakov a vždy som to proste celom musel obehnúť, zazvoniť, hádzaj kamene, bla, bla, bla. A vždy som mal proste úplne si pamätám taký ten pocit, že keď nikto z tých nebol doma, tak potom boli 3-4 miesta, kam si musel ísť a keď neboli ani tam, <laughs> tam tak to sa mi nomé, že zrúcal svet úplne. Že... Ale hneď tam na nivách bolo super. Akože boli sme, boli sme takí, že sausage party, lebo kamošky sme nemali, to nám tak chýbalo, sme boli takí opustení. <laughs> Nás to prestalo baviť potom. Ale ináč to bolo super. Super. Mm -hmm. Dobrý kamošov som mal. Čo, ale ja som čo, sa potom mm -hmm. odpichol od nich strašne rýchlo, v 19. som začal mm -hmm. kerovať a už ma oni potom nezaujímali. Oni sú asi stále tam, kde boli aj predtým. No tých Minule som tam bol a no. Skladačky okay. na cigia. a tak stále. Á, ah, OK. Okej. Okay. Dobre, a do tých 19., keď si tak spomeneš na Bratislavu, mla, mla, tvoja mladícka Bratislava. Tak čo si robil? Do akej partie si chyb... Vieš že my sme všetci pár, patrili do nejakých partií a niečo sme robili, že najprv pili niektorí sme boli výklenkoví stokári, Áno, to niektorí som boli... boli trafovači. Nie, nie, výklenkoví stokári. My sme a? nachodili do mesta, my sme proste sedeli na lavičke, že sme, sme si proste kupovali tie najlacnejšie vodky a ten najlacnejší alkohol s džusom. A na telefóne, na tých prvých takých telefónoch, ten Sony Ericsson Walkman sa mi zdá, že sa to volalo. To malo takú, ešte takú vy, vyklapačku. Á, viem, hey, viem. A tam si si mohol dať asi 12 pesničiek. Tak sme á, to proste opakovali á. celú noc na lavičke. Sme maresli, ja. okay. Čiže si bol uh, Sidliskový <laughs> <Sidliscovi> stokár. <laughs> okay. A čo si robil ako dieťa? Aké si mal záľuby ako dieťa? No, hrávali sme docela často, že hokejbal. Mm -hmm. A som bol v, v bránke, lebo fakt sa mi nechcelo proste utekať. Som bol taký špekulant. A uh, potom sme do Sadujanka, ne Sadujanka ale Dom Boskov, veš, to je taká cír, církevná nejaká obnož nejakej církvy. Mm. To je na mi letičke a oproti som chodila tam. do škôlky. Fakt? Mm. No, tak presne oproti tvojej škôlky. Koľko máš rokov? Uh, 30 uh, budeme tento mám, rok. Uh, no, tak hej, tak ty si mladšia odo mňa o 3-4 roky. Uh -huh. Čiže tam ku tým Salesianom, tak tam sme chodili hravať ping-pong strašne, ale nemohli sme tam nadávať. A už, je, že keď si povedal, že do boha, vieš, tak to ťa Á. normálne vyhodili, Bol vykazali <laughs> tak vieš, Čiže, hej, uh, no, tak športy, ale pili sme, zabavili sme sa mm. proste s chalami. To bolo asi najviac si myslím. Okay. Ale kreslenie, akože, mm -hmm. hej, to som úplne, že odmala, úplne, úplne, úplne. úplne. To si hovoril v nejakom rozhovore, tuším, už aj ma v refresheri, že on sa ťa pýtal, že kedy si začal kresliť, alebo že či to mal vždy a ty si mm. hovoril, že mama mala na teba nervy, lebo si kreslil vždy všetko všade. všade, a... všade, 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 všade. A ešte som mal jednu takú úchylku, jak malý chlapec, tak som lepil všade nálepky. A? Dinosaurov si pamätám. A my sme mali na stoličkách, sme mali také tie podušky, vieš, podri, mm. čo sa dávajú, vieš, a to sa tak zaviaže. A moja mamka ano. vôbec nevedela, po... že, že čo je pod tým. A ja som proste oblepil kompletne všetky stoličky to si úplne pamätám. Hej. Bolo zlaté, mamina sa okay. vtedy strašne na mňa nasrala. tak lepšie, keby si tam žuvačky, to by bol humor. Určite, určite, určite. To sa robilo v školách potom. fuj, ty, ako to My sme hádzali po učiteľkách, oné, tieto, a kružidla. Kružidla po učiteľkách? Ja som mal takú zložku. Na kuliškovú. tam... Napísali to, hej, ale to moji kamoši akože hádzali tie kružidla, a bolo to zábavné. Ja som mal takého spolužiaka, poznáš verzatilku, vieš, to je tá ceduska, čo sa ti tak vysúva. Áno, áno, a... áno. Tak on nemá problém, ju vysunúť asi takto a proste normálne ti to do lopatky a zlomí to, vieš, a proste si to šláva asi tu v lopatke, takže... To je, to je... Hej, no. Ale to je, do... akože to je také... Kamošov si nevyberáš. Toto, jak si popísal, tak toto mi príde, že toto je to detstvo, o ktorom naša generácia a staršia generácia hovorí, že toto je to, čo chýba tým dnešným asi, mladým ľuďom. Áno, tie prúsery. Hej, hej takéto detstvo, že detstvo, takáto sloboda. Že ešte sa to tak neriešilo príliš, tak, že teraz sa to všetko tak... Tak podľa mňa, kedy inokedy máš čas alebo proste priestor robiť takéto veci, alebo kedy to hmm. máš odpustené, asi si myslím, že v takomto veku, lebo každý dospelý normálny človek sa proste si povie, že ty... Kôže, no, dobré, tak. Nechali ťa rodičia robiť, takže nechali ti voľnosť, alebo... Ne. Ne, my sme mali docela, akože ja som do 18-19 rokov chodil, že 8 je večer na večeru. A od, Dobre, a keď si večer, bomb, tak čo si ja prišiel domov na večeru? <laughs> začali po obede, hej, ale ja som mal docela akože taký, a za to som rád môjmu ocovi, že vždy hm, to držal tak, že proste vždy hovoril, že rodina proste musí ostať aspoň raz za deň pri stole. Mm. A vždy sme sa o tej 7 tam stretli, nech sa ďalo, hoci čo, akože rýchlo som to natlačil do hlavy a, Odišiel som von, mm -hmm. ale proste vždy sme sa tam stretli. To je inak strašne dobrý pohľad. Aj na obed. Mm -hmm. uh, buď sobotu alebo v nedelu. Vždy to bolo. A už potom, keď som bol starší, tak proste vedel som, že moja rodina není proste, že OK, rodičia, že spolnej sú OK. Mm -hmm. Tak už potom, že na Vianoce a na také príležitostné veci rodine, už mi to prišlo skoro také trápne. Už som mal taký ten mm -hmm. rozum, že no dobre, tak teraz sa pôjme hrať na rodinku. Mm -hmm. Vieš, že so sestrou sme sa tak na seba pozerali, že ježiš, to je trápne, hej. Ale t snaha tam bola, áno. <laughs> To mi strašne pripomenulo jedný Vianoce a celkovo môj vzťah k Vianociam, lebo ja som presne toto hovorila, že my sa tu celý rok hádame, no. keď sme mali také turbulentné no. teenage vzťahy s rodičmi, yes, akože ja som mm. čas, to bola fakt katastrofa. A potom sme si sadli akože za ten Vianočný hey. stôl akože, a mne to no. prišlo. Ja som raz vybuchla, že... No. Jako my, čo, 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 čo no. na čo sa tu hráme? Hey, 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 hey. A potom sa tak zmenili veci a aj na tie Vianoce sme každý začali robiť niečo iné a už to nebolo, že mama varí toto, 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 mm. ale každý sme si našli niečo svoje okay. a zrazu už to bolo... Hej, asi čo, si sa to treba, to podľa bolo... mňa to treba vždy povedať mm. ešte predtým, ako to je reálny problém a potom to není problém, lebo vieš, že ľudia sa potom viacej uvoľnia, však už to bolo povedané, už to to nemusíme hrať, ne? <laughs> nemusí vieš, že môže každý jeden pri tom stole sa cítiť <laughs> ako ty. Takže len to nechcel povedať. Mm. A vy keď ste sedeli pri tom stole, a tak ste sa rozprávali? Rozprávali? Mm. Alebo skôr to bolo... Tak To je taká ťažká, trápna, ťažká situácia proste. Vieš, že rodičia sa nerozprávali mm -hmm. a ja so sestrou sme sa akože rozprávali. Čak akože áno, ja som sa s rodičmi bavil, ale nebolo to, že prosím ťa, podaj mi toto a ako si sa dneska mala, čo mm -hmm. si robila, tak toto ja som nemal napríklad nikdy. Mm -hmm. A poľa sa to aj prenáša, akože do, do života si myslím prírodzene, samozrejme logicky, lebo však keď si dieťa, tak vtedy vlastne naberáš tieto všetky veci, vieš. Takže hej, akože určite tieto veci ovplyvňujú človeka do budúcna, si myslím. A v čom si myslíš, že sa to prenášaš teraz? Alebo že v čom sa to ukazuje? nemám nežde? dokonalú predstavu o rodine. Uh -huh. Neviem, ako by mala rodina akože, reálne fungovať, lebo nikdy som to nejak moc nevidel. Že akože moje rodičia sú super. O, oca už nemám, mamku stále mám. Aj keď som oca mal, to bol tak, on mal taký, že ťažší život, lebo alkohol a tak. Čiže pri konci to už bolo proste, že strašne zlé. Ale obidva sa ku mne spravili strašne dobre a dali mi všetko, čo potrebujem. Mm -hmm. Len niekedy som mal taký pocit, že ceste svoje halúze nevideli les, jak sa hovorí. Mm -hmm. Že skorej mali takú... Čo je sa ma to pýtala? <laughs> že v čom sa to prenáša do tvojho aktuálneho Aha. No, asi v tom takom pohľade, že možno, že som nikdy nevidel, ako má, a, ako má vyzerať, akože, fungujúca rodina. Mm. Môže, že, hej, asi v tomto. Myslíš, že do úplnej reality, akože? Hm, tak ma to zaujíma. Akože, vieš, to sú také moje témy, že no, detstvo hej, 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 a kľudného akože detstva. ja to mám strašne, tom... akože, a zaujíma. Vieš, a... lebo sú ľudia, ktorí si absolútne toto neuvedomujú. Čiže tým, že ty si vlastne povedal, že si to uvedomuješ, tak ma to zaujalo, že vlastne... Máš nejaké vedomie toho, že to detstvo ovplyvňuje? Na, napríklad, ten... vždy, keď som mal priateľku, tak proste, že keď došla k téma, že, že deti alebo tak, tak nikdy som sa ja nevedel, akože sám na seba pozrieť, ako do takej postavy otca. Uh -huh. Že ja mám zodpovednosť, som zodpovedný, zmenil som strašne veľa vecí a tak, ale proste, ja sebe mám stále pocit, že som taký, ako keby, môže, ten umelec. Mm -hmm. že takú tú slobodnú dušu slobodné, stále... Slobodné to dieťa. mi niekedy aj proste mm -hmm. na tých vzťahoch chýbalo. Proste tá sloboda. Ja nemyslím, že i šúkať ostatné baby. Ale ja myslím, taký ten v sebe, ten pocit prejavu, mm -hmm. že sa nikomu nemusím zodpovedať mm -hmm. za to. A toto ma veľmi krát vzťahov napríklad ubíjalo proste. Reálne ma to ubijalo. Mm -hmm. Že ma to úplne tlačilo dole a cítil som to. Okay. Hej. Tak môže aj toto je taký. Lebo keď môj otec zomrel, tak ja som sa rozprával o tom aj s mojou maminou a tak a s mojou sestrou. A moja sestra mi povedala, že náš otec nikdy nemal mať deti. Mm -hmm. Lebo že mu to zobralo taký ten spirit zo života. Že, on, že to mi aj moja mamina hovorila, že on bol strašne taký, že spoločenský človek, strašne rád chodil do mesta, keď bol mladý a tak, vieš, keď si mamka s ním začínala. Ale ako náhle sme my mali, teda oni uh, mali mňa, moju sestru, tak sa to v tom v ňom ako keby tak zlomilo. Mm -hmm. A ja som z ňou aj cítil, že on je nevysporiadaný s tým, že môže obetoval ten svoj život voči mojej mame ano. a nám. Áno, áno. Že... Toto má inak dosť veľa mužov, podľa mňa. Takýto, mm, taký to... dajme tomu hlavne v takých tých neplánovaných potom Ja si stvách. myslím, že, že málo ktorý chlap je, že ježi, aby som tak chcel deti. Mm -hmm. Že to, asi chlap nikdy nebude pripravený to, podľa mňa, ja, ja, neviem, ja, ja, tejto téme strašne ťažko, že mm -hmm. Ale neviem, nepoznám ani jedného chlapa, ktorý by došiel, že ježiš, ja tak strašne by som chcel mať deti. Ale proste nemám ich. Že... Áno, ale máš dosť veľa chlapov, ktorí keď už majú tie deti, tak sa ako keby vedia celkom pekne zžiť mm -hmm. s tou rolou. A Áno. pochopia ako keby tú, no. tú vážnosť toho, že mám deti, takže tak, nebudeš... je to priorita rodina a hey. tak ďalej. A potom máš tých, ktorí sú tým úplne, že zviazaní a cítia to iba ako obmedzenie. Aj ten vzťah cítia hej, ako obmedzenie. Hej, ale to je podľa mňa, že to je v tej slobode. Ja si myslím, že každý sa cíti slobodne v niečom inom. Ja si myslím v in, iných. Lebo fakt, akože... Ale keďže mám dieťa, že sa to proste, že, že sa to prihodí. Akože prihodí alebo môže, aj keby to bolo plánované, tak akože aby som bol strašne dobrý foter. Aký si myslíš, že by si bol otec? Aký, ako by si, chcel, zásadový, aký by si chcel byť? Určite by som bol zásadový. Uh -huh. Určite by som mal veľmi veľa zásad, čo by ten môj malý tvorík by musel dodržiavať. Ale zároveň by som chcel byť človek, ktorému proste ten, ten môj syn alebo tá dcera by nikdy nemala problémy povedať všetko. Hej. Hmm. Že, lebo problém, problém začína vtedy, keď, keď ten človek má strach ti povedať pravdu. Lebo ten človek automaticky začne klamať, lebo sa snaží ísť preč z tej situácie, aby došlo do kontaktu nejakého kom, do konf, do, konfrontácie. konfrontácie. A potom ten, ten človek ti automaticky začne klamať. Ale potom, že koho je to chyba? Tvoja alebo jeho, že klame? Podľa mňa je to tvoja chyba, lebo si mu nedá dostatočne veľa podmienok alebo a ten to, priestor a to... Ten pridačie. priestor na to, aby ti proste mohol povedať tú pravdu mm -hmm. bez toho, aby sa proste bál ti povedať tú pravdu. A napríklad toto môj otec nikdy nedokázal. Ja som sa vždy bál môjmu otcovi povedať pravdu, mm. keď som spal nejaký prúser, hoci či nikdy som nepovedal pravdu. Aj keby bolo, ne... hoci čo ja mu tú pravdu nepoviem. Mm -hmm. Lebo on sa bál, že aká bude jeho reakcia. Áno. Čiže určite by, som to, určite by som sa správal tak, aby, ten, aby, to moje dieťa voči mne nemalo tento pocit. Mm. pred tebou tu sedel Laci Strajk a presne toto povedal, že toto on má so svojimi deťmi. Že presne to je tak potom to úspech, vedú, si myslím. že vlastne, aby Hej, nebali lebo nič, nič není problém, mali, lebo kto ti má pomôcť v takej situácii no, iný než vláve. rodič? Že to, Hej, však za maminou idem so všetkým. Uh -huh. Akože ja som asi nikomu není tak dôverný ako moje mame. Uh -huh. Ja keď mám problém, tak ja za mojou mamou. Ja nepotrebujem... uh -huh. Že z otca si mal také, že, že si sa ho bál z tej reakcie a mama naopak ti dávala to, že poď vyriešime to? Úplne... No, mamka kamarát vždy, proste, hoci aký problém som mal, že aj dosomal som mal také, akože, že problémy, že problémy. A ja som jej to povedal. A ona ma nikdy za to nesúdila. Uh -huh. Nikdy. Uh -huh. Ani raz. Nikdy. Bol som v nemocnici, môj tatko tam nedošiel. Mamá tam bola každý deň o tretej povede. OK. Bol si v nemocnici akože v následku nejakého prúseru? Alebo... Nie, Ne, no, nee, nikto ma nezbil. Ale... <laughs> Alebo neprepil som sa. Alebo, <gliek> Taký <neprendalkoval> bolo inak. Alebo <gliek> som sa. Akože um, um, ne, mal som nejakú mononukleózu, mm. alebo jak sa to volalo. Hey. prečo neprišiel za tebou? Akože to... Robota alebo niečo, vieš, ok. ja, akože ja, to nevyčítam alebo niečo, ale ja hovorím ten, mm. ako ten pomer. Vieš, ako vyp... sa budoval. Hey. Hey. Ale akože v pohode, že nedošiel, to ja teraz neplačem doma. v pohode. To je, to Ježiš, toto ma strašne, akože, strašne rada. A čo bol taký tvoj taký, že prúser, keď si spomenieš z tej mladosti? Lebo povedal si, že boli prúsery. Raz som opitý, uh, som sa pohádal s mojim otcom, sa mi zdá, a vyskočil som von z okna. <sík> či, a vylaď sme na prízemí. Okay. <sík> <sík> vyskočil som von z okna a odkopol som kompletne všetky spätné z celej ulice. Na každom jednom aute. A skočil som Krpola. naspäť do okna, zaspal som. To nemyslíš vážne. No. S holými nohami. Riešilo sa, to potom? No, jasné. Ak, ak, čo sa, ako to vyzerá? Keď... to bolo všetko, prosím, že ľudí, ktorí som poznal. no dobré, ale vyjdú ľudia, on spadil akú ráno, idú do roboty. No bol to problém, ale nejak sme to už vyriešili. Späťaky, wow. Ne, ja, neviem, asi 10-15 peťakov okay. ako proste ležalo na zemi. Hej. Okay. Alebo ja neviem takto, že nejak si akože, hej, však aj s policajtami a no, však. Chytili ste niekedy opitého? Pod 18? Policajti? Mm. Pravidelne, každý piatok. To boli také bratislavské. No, jasné, každý piatok tam boli policajti. Dobre, išiel si aj do cpz či bolo to iba Dva, tak, že krát že... Vy... som bol v cpz hej. Hej. Raz mi naši trávu, policajti, ah. a to tiež môj sprostý kamoš, býval by, na trojke. A, a, ja som išiel za ním, že nech mi to hodil, lebo on to mal u seba a on to proste, On to mal v takej uh, krabičke. Uh -huh a proste tam išlo policajné auto a ono hm. išlo pomaly a ja som ho nevidel, to policajné ano. auto. A ten môj kamoš mi to proste takto hodil. A ak to takto padlo, tak to padlo na zem a ja sa takto pozrel a policajné auto predo mnou. A, je, že, ty kokosné, a oni už vystúpali z auta a ja som sa otváral <laughs> <zaví, laughs> zaví, okno, a ty kokos, Tak môj, že čo to tam má A že že nič, že v pohode, že... Áno, to bol, a to bolo hašiš, to, to nebola mm -hmm. tráva. A ten policaj to vyťahol a on, že že čo to je? Je, že to je taká špeciálna granula pre psa a druhý povedal, že no, dobre, tak poďte sem, to si sadnite. Akože jeden sa skoro chytil, ale druhý úplne, že no, dobre, špeciálna granula pre psa. sa krabičke No, to za takéto drobnosti. A jaký máš vzťah k, drogám? akým drogám? Tak cečíme trávo. Trávu fajčím, jasne. Tráve verím, akože normálne, že verím, že Uh, hej, trávu fajčím. Ale ostatné veci si nejdem. Akože vyskúšal som v živote čo, ale um, nič iné mi proste aj nesedí tak, ako mm -hmm. tráva. Dokonca nemám rád ani alkohol, ani chuť alkoholu nemám rád. Jeden jediný alkohol, čo za tie roky, čo mám rád, tak to je, že je gin tonic. Mm -hmm. Že to je vec, ktorú, keď si niekde sadnem, tak si to dám z chuti. No, že mi to mm -hmm. chutí. Mm -hmm. Ale není to vec, že dojdem domov a dám si gin tonic. Ani ma to proste nenápadne. Mm -hmm. Akože ja naj... Akože, čo ja považujem za najväčšiu drogu ľudstva je alkohol. A ja. Pretože alkohol je jedna jediná droga na tomto svete, ktorá je považovaná za úplne normálne, keď to užívaš. Hmm. Lebo to proste kúpiš všade. Hmm. A to je jedna vec. A druhá vec tri, je, že 3 to eurá to je... stojí. A je to strašne dostupné, preto hmm. to je proste, a nie je to považované ako, ako droga, ale ako potravina napríklad. Ano. To je úplná halúz na Slovensku, to je potravina, to nie je droga, je to potravina. A... No, môžeš to všade kúpiť, je to lacné, je to strašne dostupné a strašne to proste ničí ľudí, ja si myslím, že odtedy ako môj otec som na ňom videl, že čo to vlastne s takým perfektným človekom vie spraviť, alkohol, mm -hmm. tak akože ne, že mám voči tomu averziu alebo tak, ale proste človek to vidí, mm. že čo to dokáže spraviť. A je to podľa mňa veľký problém, akože hlavne Slovenska. Ja som pozeral, že zhruba 40%... Uh, mužskej dospelej populácie na Slovensku sú závislí na pitie alkoholu. Hmm. A možno aj viac. Akože mňa by to neprekvapilo. A to docela, a, a je, to zdravý, to je to... Akože docela problém, lebo uh, ja neviem, že daj do miestnosti desiatich ja chlapov, ktorí sa nemusia, a daj im jeden joint. Hmm. Abo je sanda. Hmm. Daj do tej miestnosti liter alkoholu, a niekto proste z teba vyjde mŕtvý z tej miestnosti. To ti mení proste vedomie totálne. Je to, akože je to tak. Ja, som, ja počúvam taký podcast, každý piatok sa na to teším. Volá to, že sme v kaviarni a sú to dvaja uh, politickí komentátori. Mm -hmm. A minule, v minulom dieli riešili vlastne nejakého pána, ktorý pestoval konope na mastičky a dostal nejakých 15 rokov. Alebo také hej, niečo. Presun, a prepadnutie mala... majetky. Áno, hej, hej, to je hrozné. Akože jedno je, že zničíš človeku život, ten, ty ako sudca, hej, a... Oni vlastne viedli debatu o tomto a že či teda ten súd sa mal na výber, nemal na výber, tak musí sa tiež riadiť nejakými týmito. A, a oni tam vlastne presne tak niečo spomínali vlastne s tým, že, že ten alkohol je najnávykovejšia droga, keď si to akože porovnáš na množstva a tak ďalej. A proste, že pre mňa ten alkohol, a to nehovorím, akože ja som pila v mladosti. Mala som obdobie, keď som nepila vôbec a bola som pri opitých ľuďoch a vadili mi. Potom som mala obdobie, kedy mi to až tak nevadilo. Vieš, že akože, ja som prišla do kontaktu s alkoholom veľakrát. Ale že um, ten alkohol je podľa mňa možno jediná droga, ktorá mení ľudí na agresívnych mm -hmm. a tým pádom ničí toho človeka Hej. a ničí ľudí okolo neho. Hej. A ja nehovorím, že stravy niekto nemôže mu proste prepnúť. Ak má predispozíciu nejakú psychologickú alebo niečo, psychickú, tak že hej, že nemôže mu to spustiť niečo, čo vyvolá ja ňom úzkosti, schizofrénu, presne. Hey, hey. Ale akože to, čo robí ten alkohol a ako strašne normalizovaný, že to je, že za mňa je to, že extrémne nebezpečné. No je, však. Je to tak, ale napríklad tráva je vlastne um, keď máš predispozíciu na schizofreniu, mm -hmm. tak tráva je najrychlejší spúšťať schizofrenie, čo existuje na tejto planete. Mm -hmm. Keď máš na to predispozíciu. Okay. Že to je akože nebezpečné, ale ono to je väčšinou, že o nejakých 19 do 30 rokov. Mm -hmm. Poznam človeka, čo mu norma je, že spustila ťažkú schizu. Mm -hmm. Hej. A dodnes si už trávu nedal, no. No jasne. Hej. Je to tak. Mm -hmm. Hej, ale tak ten alkohol, no, sú so peniaze asi kvôli tomu, sa to robí, že zaužívané. A je to, akože, je to, je to oni, ľudia to berú ako súčasť našej kultúry. A, a, no však áno, a že ideme oslavovať, ideme oslavovať, ideme tak poďme sa teraz najebať. Vieš, že, že... Je, no. Abo napríklad, že, ak, vlastne, že aké to je hnusné v podstate, že ty keď, uh, keď si alkoholik a ty vlastne dosiahneš ten, ten stav, že del delirium tremens sa to volá, te uh -huh. to je vlastne stav, posledný stav alkoholizmu a to je stav, že Ty, keď budeš pokračovať v pití, tak zomreš na ten alkohol. Ale ako náhle vysadíš ten alkohol, tak zomrieš mm -hmm. na to, že si ho vysadil. Oh. Čiže ty už mm -hmm. si vlastne, lebo tvoje telo je tak navýknuté na ten alkohol, že dostaje taký šok, mm -hmm. že ono je, že, mm -hmm. že, že, že zomrieš. Tak mi povedz, že čo, čo to je? Mm. Že to je ako, že, už si, že ten stav musí byť strašne zlý už. No? Mm. Poďme sa asi baviť o niečo pozitívne. <gudíňujem> tak tú... poďme na tú trávu, ktorú... <gudíňujem> A to vieš, to... či nejak chcem... možno to nejak rozoberať túto? Tak môžeš, Takže jasné. Nie. Akože ty si mal no. aj spoluprácu v rámci CBD? Nie? Nemal si? Vieš čo, ja tie moje spolupráce... Ja nerobím spolupráce. Ja robím moje spolupráce, sú väčšinou založené na kamarátstve. <gudíňujem> Nie, posielajú aj barzaké šampóny a ja neviem čo ja asi ja si akože fakt neviem predstaviť, že proste že sa budem šamponovať sprche a proste budem tam hovoriť, že proste bude to na mňa tiecť a proste budem hovoriť, že tu máte zľavový kodík a neči, S menom to Samuel. Videla? 30%. <laughs> toto som videla už dosť veľa dievčat, že promujú ja. šampony tak, že sa hole sprchujú v tej sprche a u chlapa som to ešte nevidela. Ja si to neviem, neviem predstaviť, ja takže moje spolupráce sú na základe kamarátstva mm. väčšieho. A hej, uh, Hollywood napríklad, mm. alebo Herb Force, mm -hmm. spolu sme aj dokonca aj krém na tetovanie spravili. No toto som mala presne hey. na myslí, no. hej, hej, hej. Hey, hey. Čo si myslíš že... o CBD, o tom hype, ktorý bol okolo CBD, ktorý už ja, si, ja poviem, že našťastie utichol, lebo podľa mňa to bolo že aj extrémne prehrotené v rámci Nej. toho, že ľudia, hovorili o tom ľudia, ktorí fakt, že nič o tom nevedeli a promovali to, jak Nej, to zázrak Hej, keď došlo sveta. do Bratislavy, že, že, že všetci žali sushi a teraz no, nikto to aj nezakopne, Skrachované sushi. No, suši. Uh, no um, hej, tak CBD, no tak je, Albo... si sa, tak ja, tak keďže fajčím trávu, mm. tak určite to obsahuje aj CBD. Čiže, ale to fakt, akože, pre mňa to je detské šampanské, že mm -hmm. mne tam, chú, mne tam proste chýba ten, ten stav mať z toho. Okay. Že, veľa ľudí povie, že ho, oh, aký som z toho vyčilovaný. Až, ale... A teraz, že je, je že vraj nejaká novinka, som sa ja dozvedel, že HHC, čo HHC. to je? HHC. To by znie ako chemickou, <laughs> nejakou chemickou cestou, alebo neviem ako ja sa akože v tom nevyznam, nechcem uh -huh. múdrovať absolútne, ale nejakým, nejakým spôsobom, lebo však THC ti šlape a oni z toho THC, tetra, tetra hydra cannabis, dali preč to T a nahradili ho nejakým H. Preto to je AHC. No a akože má to výhody, že keď, keď fáčiš fakt iba to a stopne ťa policia a dá ti testy na mm. THC, tak ich už máš negatívne, lebo, Aha. lebo ty nefačíš THC. THC. Ale <laughs> Ale párkrát som to skúšal a mne to akože vôbec nesedelo. Je to mm -hmm. také strašne, také silné, proste na hlavu, také... Mm -hmm. Neviem, ja som z toho nemal... My sme boli v Prahe, sme boli na nejakom kanafeste s hodou mm -hmm. náhod a proste tam všade ti rozdávali také tie cukriky s tým mm -hmm. THC, THCHC a neviem čo. A ja som sa tam proste prechádzal, ja som si otvoril tú onu a proste som to začal <laughs> jesť. Mi kam podal? Ďalšie som to začal jesť. A ja zra, zra, zrazu potom mi niekto dal join nejaký HC, uh -huh. neviem čo, a zrazu sme sadli do taxíka a ja som si tak sadol, že ty, čo mi je, ne? Uh -huh. A zrazu som zistil, že ja som vlastne toho zjedol asi tri tie škatulky, okay. čo si máš <laughs> dať jednu a proste si piči, hej? Uh -huh, a ja som zjedol uh -huh. tri tie škatulky, proste. A my sme sa 4 hodiny prechádzali po Prahe a ja som proste absolútne nevedel, že kde som. Uh -huh. Nemám s ním dobre skúsenosti, uh-huh. Ja že tým, že som toho veľa zjedol. <laughs> hej, okay. Aha. Okay. hej okay. ale tak... Uh, hej, a napríklad ja som mal trávu, ktorá obsahovala iba 1% THC, alebo tam veľa CBD a tých mm. ostatných ešte 8 kanabidiolov, čo sú THC, CBD, CBG, bla, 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 mm, bla. Mm. A to bola najlepšia tráva, ktorú som fajčil. Mm. Tam ani nejde o ten pomer toho THC, ale tam skôr ide o to, aby v tej tráve bol pomer všetkých tých kanabidiolov. Áno. Okay. A jak vieš, aké to má zloženie? To som fajčo v Kalifornii, vieš, mm -hmm. že tam dojdeš do obchodu a, a proste si. tam si to kúpiš a tam to je presne správené. proste tam máš presne napísané, koľko to obsahuje CBD, koľko THC, koľko bla bla bla, všetko. Mm -hmm. Tam to pestujú tak ináč. Nie no, je to tak načielené, že tam proste si ideš, kúpiš. Tu si feťak za to. A, tu si feťak za to, ja a ešte za to druhá vec sú tie tresty. Hej. A nad tým som sa inak zamýšľala zamys aj v koncepte Ameriky ako takej, že vlastne... Teraz je to tam v mnohých štátoch že totálne legálne mm -hmm. a zároveň se, tam sedia ľudia za to, že to ešte nebolo legálne. Že, no, že, že v taký Tak štátoch. Ale stále porovnávaš proste kontinent. Vej, že Aj my v Európe máme niektoré štáty, kde to je legalizované a v druhom štáte dostaneš 25 rokov. Hej, lebo ti dajú že organizovaný hlavu, zločin, lebo tam je kamoš a dáš strašne. mu to proste do ruky. Tak to je organizovaný zločin. Už uh -huh. Takže aj my to tu tak máme. Mm. Vieš? porovnávaš štát s kontinentom a to sa nedá, hej, ale hej, však tam v Amerike proste tam to, čo je vo svete, to nikto nerieši. Vôbec, tu si feťak za to. A ja som to aj videl proste u niektorých ľudí, že keď poviem, že hulím trávu, tak sa na mňa tak vidím, jak sa na mňa proste pozrie, že to je taký nejaký hulič, taký neviem nejaký, hej, ale ja proste fakt nie som tento typ človeka, ja stávam o 6 ráno, ja idem cvičiť, ja sa, ja sa, snažím jesť zdravo, snažím robiť každý deň, dojdem domov, malujem alebo kreslím do 10. večer. Čiže ja nie som ten typ človeka, čo... Vieš, aby ja som to možno tak porovnal, že sú ľudia, čo pijú proste, že im je to úplne jedno, pijú alkohol, idú do Teska, kúpia si ten najlacnejší alkohol a ich cieľ je mať stav z toho alkoholu, mm -hmm. aby proste ožratý nádebila. Mm -hmm. Ale potom sú ľudia, ako dajme tomu môj dedo bol, že miloval víno, mm -hmm. robil si svoje vlastné víno, stretol sa s piatimi kamošmi, každý donesol to svoje víno a sedeli pri tom stole a vychutnávali si ten Náno. dobrý alkohol. A ja som tento typ človeka. Mm -hmm. Ja proste, ja, ja nefačím hociakú kokotinu, kto mi dá niečo do ruky, vieš, že proste snažím sa proste, že si to vychutnávať ten stav, tú chuť, to všetko okolo toho, tú prípravu, čiže ja sa na to pozerám skôr z tejto strany. Hm. Je. Tak je to aj veľmi od človeka, že čo to s ním robí a je, potom je ten problém, že niektorí ľudia majú tú silu s tým niečo spraviť, alebo si povie, že OK, toto není pre mňa. Hej. Potom sú tí, ktorí sa tým nechajú úplne stiahnuť Hej. a z aktívneho, ja neviem, hudobníka sa stane proste úplný povalač, ano. lebo ho to vypíne proste. No, hej, hej. A potom máš ľudí, že... ktorých to podnecuje, dajme tomu to hej. kreativitu, alebo im to nejako pomáha, ja neviem, vieš. Ty, ty nám raz povedala, že, že podľa nej každý človek raz, keď sa narodí, tak dostane akože taký ruksak na chrbát mm -hmm. a do toho ruksaku sú mu pridelené veci, čo mu sedia a čomu nesedia. OK. A ja tam mám asi tú trávu. Ja mám tam ten alkohol. Lebo ja poznám ľudí, ktorí proste pijú od rána do večera a sú úplne v pohode. <laughs> Napríklad Tiesto, DJ Tiesto sa mm. raz pýtali, ne, že, že ak je možné, že sa stále usmieva. ale že nemôžeš prestať piť. Ježiš. že proste, že nemôžeš mm. doceliť to, aby si proste prestal piť. A ja, ja by som to nezvládal. Ja sa, ja sa opiem a ja proste tri dní ležím tý kokos, opustená ale, 16 áno, Ale to proste. je to nebezpečné na tom alkoholu. Vieš, že v každom to zobudí niečo iné. Máš ľudí, ktorí, sto, ktorí akože sa zaba, zabavia sa alebo majú lepšiu náladu mm. a potom máš ľudí, ktorí, alebo to v nich podporí tú dobrú náladu a potom máš ľudí, ktorí sa ožerú proste na úplných chudákov. Akože ja mám v tom Aha. večer dobrú náladu, mm. ale, ale potom. Potom mm. proste ja cítim, ako keby som mal rozla rozladené čakry, tyko Vieš, mm. mm -hmm. že proste, mm. že niečo mm. som mnou není v pohode, mm -hmm. proste, vieš. A mne to normálne trvá 3-4 dní, pokým mm. si povie, že á, dobre, už je to ok. Mm. Tak veľa ľuďom alkohol podnetuje aj depresívne stavy a, a úzkosti. Takže... No, určite. Tak asi záleží, že kvôli čomu ten človek pije. Mm. Keď sa ide raz za mesiac, proste, ja som vždy mal alkohol spojený s resetom. Mm -hmm. Že už keď proste na to, proste, už toho bolo veľa v robote, vzťahy a neviem čo, všetko, bla, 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 tak proste som si povedal, že dobre, ok, mm -hmm. idem si kúpiť flašku, idem sa opiť. Mm -hmm. Hej. Ja si ťa pamätám z jednej Herbforce akcie, mm -hmm. ktorá bola na, na takej streche a ty si tam tetoval. Mm -hmm. A to bolo niečo, jak to bolo, to bolo že, že ten, kto si dá niečo vytetovať, tuším ich logo niekam, tak bude mať potom nejaký lifetime supply, niečo. Alebo niečo v tom, akože niečo tam niečo bolo. Tam, lebo my sme vlastne ešte, my sme to tak nejak vymýšľali, že o 4. ráno, že kto niekde musí dojsť, to bolo niekde pri Slavíne, nie? a že o 4. ráno tam niekto musí dojsť, a kto dojde prvý, koľko ja som fakt nepamätal, skombinovali. Ale nepamätám Ale si Ale viem, to. že si tetoval logo na nejaké výzvy. vý, tuto vidíte? sa mi zda, tuto, áno. hej, hej, áno. na čelo. Aha. A ja Á. som si ho dal ináč vykenovať. Hej? No, a nikto nič nedal. Okay. Hey. <hý> no a vlastne, že Mňa by zaujímalo, že či v takýchto momentoch, že sa tak zamýšľaš nad tým, že keď príde ten človek a ten človek, dajme tomu, vieš, že si to ide dať vytetovať len preto, lebo chce niečo zadarmo, hej. Uh -huh. Takže či máš nejaké... Um, či, či spýtuješ... <súdňujem> <súdňujem> <Svetomu> <súdňujem> Kvôli <Koľ>, čomu. <súdňujem> Alebo vieš, že či máš tam nejaké tieto morálne... Nemám. Nie? Nie, akože keď už za mnou dojde niekto, že chce si dať, dajme tomu, vytetovať hakový kríž tak z morálneho hľadiska mu to prosím, veďte, Ale... Dobre, ale kebyže niekto za čoho príde, že si chce dať no vytovať. že ako úplnú pičovinu prosím, mm. niečo, čo je, že, ja neviem, že maria banán na stred čela alebo niečo, že úplne si s tým v pohode, aj keď... Vieš, lebo si môžeš cítiť z toho človeka. Čo? Že kedy je to, že... Áno, proste je to potetovaný človek, ktorý mm -hmm. je to jeho lifestyle, tak to mm -hmm. vyzerá sa mm -hmm. aj s pár, dajme tomu, alebo mm -hmm. ty. Ale potom môže byť niekto, kto... Asi ja to môže hodida, Že úplne ale, mu prepne, hej, mimo, a že ten banán dostreľ čela, lebo rodičia ma nepustili, ja neviem. No pozri sa. <laughs> a raz som tetoval, dal, že taká spoločnosť Todos, Aha. oni robia s autami, Aha. tak proste povedali, že dajú 5000 eur človeku, ktorý si dá vytetovať ich logo na dostreľ A ja som to proste spravil. Hej, a akože čudovala by si sa, bolo tam asi 15 ľudí, čo to chceli. Fakt, my sme si mohli vyberať. Regulárne do stredu čela. Aké veľké? Po, poznáš logo Todos? To je červený, to na, no, na, na Todos. To dos, ja <laughs> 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 Ty kokos. Hej, a vtedy mi bolo toho človeka trošku ľúto. No? no, na toto sa pýtam. Hej, prostý. bolo mi, okay. ale potom som si povedal, že však je to jeho rozhodnutie. Ja mu mm. neobližujem. Ale fakt tam bolo asi 15 ľudí tam stalo, my wow. sme si mohli vyberať. A dokonca a čo sa tam to bol dostal? jeden uh, 5000 eur. A normálne tam <hý> taký Vagoši bratislavský <hý> z vraku, nie? Tam normálne dojesli bezdomovca, ktoré ostrihali, dali mu, že kany, kany, tričko, či pele, pele, tričko. <hý> a normálne ho kopali, že dobre, že chod tam, chod tam. Áno, normálne ho domutili. A ja som to na ňom videl, lebo my sme tam sedeli a chodili tam tí ľudia. Ja som to na ňom videl, že ale, ja, že, ale že ty, ty to nechceš, ne? A on, že no, nevite, že... Ty kokos. Potom tam tak, došiel, taký že cigan tam si... došiel s takým melírom tigrovaným a ten došiel a ja, že prečo si to chceš dať, že, že na čo potrebuješ tie peniaze? A on že, že lebo moja, moja sestra má rákovinu, ne že pre ňu peniaze. Mm -hmm. A som sa povedal, že ty kokos, že okay. mm -hmm. Lebo keď tam bolo toľko ľudí, tak sme si akože chceli vybrať, že áno, pre koho to vlastne áno. bude. Že aké tá myšlienka za hej, tým. A potom sme sa zavali znova a že, je, že prečo chceš to, to ano. si, si ja vytetá, a on oh, že, lebo moja mama má rakovinu. A ja že, no dobre, kámo. Dobre, tak ty to nebudeš. Okay. <laughs> to a nakoniec to vlastne vyhral ešte vlastne, že ten človek, ktorý tam došiel prvý. To bol taký uh -huh. typek z trávy a povedal, že jeho životný sen je ísť do Japonska. Uh -huh. Nešiel tam. Mm. Rozbil to v krčme. Nie, naozaj. A má prezivku. Toto to som na hlave. <laughs> tak no. <laughs> Hey. Ty kokos, že okay. Čiže nemám s tým problém, alebo napríklad štúdiu máme, že kerkomat, sme to nazvali kerkomat, mm -hmm. také tie, čo hodíš Áno. peniaze a proste A to ti niečo. A ti niečo. Mm -hmm. No a ty vlastne nikdy nevieš, čo tam mm -hmm. je. Čiže vieš, že akože u nás štúdium si pravidelne na každodennej báze ľudia dávajú to... Teda, úplne uh -huh. úplne a vy ste tam dávali tie návrhy. Áno. My sme a presili, dávali ste tam aj, aj úplne kokotiny? Úplne a, a, A niečo, v, alebo úplne nezmysly. Aj Všetko, normálne, ne? ale väčšie úplne nezmysly. <túr> tak, napríklad? Pak... Kokos. Ah. Spravili sme tam, že vibrátor bol pri, akože na vrtačke, len nejak sme to um. nazvali, tam bolo ešte vedľa toho názor, na to si nespomeniem, ale väčšinou, že <túr> Alebo Denis si vyťahol, že proste túto nástehnol z vnútornej strany, si dal normálne, že chlopáte vajca vytetovať, jak trča z kože a Aaaaaa! my sme mu to vytetovali tak, že keď vletíme na krátke kate, <laughs> tak mu to úplne presne bude proste trčať, vieš. A, akože kresí to môj kolega Jirko, čiže akože ja do toho až tak nevidím, ale väčšinou proste počujem strašné kriky okay. stať, ale vieš. Že... Hej, a stalo sa, že jedna baba si dala vytetovať, že je klobasu uh -huh. na riť. Nari. Áno, tu z boku Nari, lebo chcela to zakryť. A to bolo z kerkomatu? či to, bol... Aha. Hey, to vypadlo z kerkomatu a potom došla o dva týždne, že, že ona sa musela pretetovať, že že sa to strašne páči, ale že jej okolie je to proste. Rodina mm. a tak. Ale akože... Fakt sa to nehodilo. Okay. Teraz si sa ma vlastne na to pýtala, že či mám a, takú uh -huh. morálnu... Um, fakt sa to ne... Lebo uh -huh. krásna žena to bola. Vieš, že proste krásna žena to bola. Ale to je pekné, že jej sa to páčilo. Áno, ona tým bola úplne v pohode. že ne, že ja by som si to... A dá sa to pretetovať na niečo, sa mi zdá. A Albo... stretávaš sa často s ľuďmi, ktorí prídu s tým, že ja som s tým ok, ale moje okolie nie s nejakou mm, kerkou? Moc často nie. Väčšiu ja sa snažím s ľuďmi nerozprávať mm -hmm. o kerkách. On ma to fakt nebaví. No dobré, a v štúdiu? Uh, hej, ale tak vieš, že ja si spravím, že ja si, sa fakt snažím si robiť taký, že odstup od tých ľudí, mm -hmm. lebo on sa ho naučil robiť ten odstup. Lebo ako náhle nemáš ten odstup, tak ten človek ťa začne brať úplne ináč a inak sa k tebe začne správať. No, ja som proste tater mm. a ja mám spraviť svoju robotu čo najlepšie ako viem a nehľadať si kamošov v štúdiu. Mm -hmm. I keď veľakrát sa proste tie termíny uh, vlastne spravili tak, že z dvoch, troch ľudí mám takých, ktorých som spoznal cez Kerky a som veľmi rád, že som ich spoznal. Mm -hmm. Ale to bolo, že tí ľudia ku mne chodili dva roky v kuce na Kerku a proste sme spolu nejaké extrémne sa nestretávali potom, mm. ale potom sa zrazu niečo stalo a proste sme spolu fakt dobrí kamoši. Kojme spolu na dovolenky a tak. Mm -hmm. Ale drž, snažím sa si držať ten odstup od tých ľudí. Čiže ja som moc akože s ľuďmi nejakou týkerkou nemal. Mm -hmm. Nemám na to náladu a po druhej no, ani nechcem sa nejak moc s ľuďmi baviť. Takže musím sa ťa spýtať túto klíša otázku. No že aké najpofidernejšie miesto si tetoval a či si tetoval niekedy niečo na nejaký penis? Na pení som nekeroval nič ani na A dá sa to vôbec? No, jasne. Ale musí byť... Akože... Nemôže byť flacidný. Nemôže byť... Flacidný? No, <laughs> akože... Ja som stokar. Teraz si to hovoril. Nemôže, nemôže byť... mu stať, prosím. No áno. práve, že by mu mal stať, M Mal by, nie? asi, hej. Ja neviem. Čiže jak to funguje som... s tou kožou? Na týmto som... No ine, lepšie neviem. sa... To, ale tak iné, iné časti keď tela, stojí, že keď, tak určite, áno. keď je takto napätá koža, tak tak sa má tetovať. Áno, najlepšie, hej. Skôr by som rozmýšľal, že Ty tam musíš otlačiť nejaký obrazok. A keď ho otlačíš, keď mu nestojí, tak ano. chápeš. A zase sa mu postaví, tak to obrazkuje je proste niečo Ale... iné, chápeš? Takže... To Ale to by mohol tým, byť že... dobrý nápad na nejakú... Malé a veľké pivo? No, <laughs> <Na> úplne, <prázok. laughs> úplne. Vieš, že máš vytetované nejakú, ja neviem, niečo, Aha. a keď sa postaví, tak je z toho Hej. niečo iné. Niečo skrytý, niečo. Ah. Mm -hmm. Tak, to je nápad pre teba, Ale akože nápeľný som keroval, akože mm -hmm. toto, akože barš, čo, som tam robil, mm -hmm. kamošovi som tam keroval, spánčboba. OK. Hej, a tak je to, akože to, hej, ale akože nápeľný som aj keroval. Dobre, kam tak? Z takých divných miest. Tak koľko máš intimných miest na tele? Tak nemusí byť iba intimné, ja neviem, dovnútra, ucha je tiež dosť pofiderné. Ja, um, no na vnútornú stranu, fair som robil, mm -hmm. všetko je také. To bol taký hit, jeden čas. Hej. No akože ženské intimné časti som keroval. Akože nie úplne na no, ňu. to si akože snažím si predstaviť, že čo né, konkrétne okolo, je tam. Okolo, okolo, uh -huh. stiena, uh -huh. tak. Uh -huh. hej. OK. To no, však kde inde, no, však hlava, mm. pazúka je dosť taká. Zvnútra? No. Takže tam? Uh -huh. Ja kam? si tam strašne chcem dať vykerovať taký ten starý parfém. Okay. Taký ten veš, ten flakon. Áno, to, ten, ho, hej, hej, s takou... To hej. strašne, v old school, okay. strašne by som to chcel. OK to je taký, taká halus. Dobre, a, a, a tetovanie no. do podpazušia si dá niekto už, kto je taký viac potetovaný, alebo niekto, že no. že chcem tetovanie, ale nechcem, aby ho videli rodičia, tak, tak to si <laughs> no, po... To, asi ne, že aj pokrevanú pazuchu a nič iné, vieš, vidieť ruky a mám, <laughs> Teraz ja si robím z, z ľudí srandu, že, že tí, ktorí majú pokerovanú iba túto časť alebo mm -hmm. túto časť a krk, že to vyzerá, aký má rukavice a šál. Uh -huh. Keď no. si na kúpalisku, tak vypadá, že zime, ty kokos. Hej. Mal by to mať nejakú postupnosť. Že najprv uh -huh. by si mal mať asi ruky uh -huh. a tak. Vej, že Mal by to mať asi postupnosť. Okay. Ja som sa pýtala, uh, totiž čo v tejto budove sídli aj môj otec. A okay. ja som sa ho pýtala, čo by sa tak akože on spýtal. A teba. A, uh -huh. Áno. a on hovorí, že No že napríklad, že keď je na kúpalisku a vidí nejakého, že, že... On povedal, že holého, ale myslel, že nepotetovaného človeka. Mm -hmm. Takže či ty sa pozrieš na toho človeka a si povieš, že čo by sa mu hodilo, či si Absolutne vieš to je... Vôbec, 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 absolútne vôbec. Ja si kerky nevšimam, ani užijem. Mm -hmm. Ja to mám úplne prehľadné proste. Že napríklad niektorí chlapí, čo ja hovoria, že on, že žena, keď je pokerovaná, že je pekná, alebo tak. Mm -hmm. Ja som mal dve frajerky, ktoré nemali ani jednu ja, kerku na sebe. Mm -hmm. A vôbec mi to nechybalo. Absolutne. OK. Čiže nemáš také, že pozrieš sa na človeka ako na nejaký kanvas a povieš, že toto by sa tomu tamto hodilo, alebo tento štýl tetovania by sa mu ne, hodil. Ne, lebo kerky, oni väčšinou vznikajú od toho človeka. Mm -hmm. že on ti dá tú svoju ideu a na mne je to, aby som to, jak to povedať, že on ti dáva obsah a ja tomu dávam formu. formu. Mm -hmm. Ale najprv musí dojsť ten input od toho človeka. A potom sa na jeho pozrieš, že aha, dobre, tak toto by sa hodilo tak, to by sa hodilo tak, podľa toho, kam to chce. Mm -hmm. Okay. Ale tak to nemám, že sa proste pozriem na... Že taká choroba na ľudskú spovolania. bytosť a ne, proste, že... Oh, uh, tak toto by sa, uh, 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 to, nemám. Okay. to vôbec nemám. Okay. podľa mňa ani chodí po ulici, tak sa nepozerá na ľudí a že... Hm, tak tomuto by sa hodila takáto obuv. Taká <laughs> Existuje <laughs> ešte klasický obuvník? <laughs> Ako, že neviem, kto tak si nechá opraviť boty. ja? Je... My si počkaj, no. môj muž. Môj muž má, že obľúbené Timberlandy, z trích, ktorý už sa nerobí. Aha. Čiže on si ich dáva opravovať a takisto má oblúbené agi, mužské agi, ktoré tiež... Mne <laughs> <Je> to... <laughs> sa veľmi páči, že akože on to vie nosiť, on to a. fakt vie nosiť a tie si tiež dáva opraviť. Lebo proste už nezaženieš také. že niektoré veci proste... Hej. Áno, ja sa chápem, keď máš niečo obľúbené. Ale je to zvláštne v tejto... Obe, že už málo veci sa opravuje, že, že radšej človek vyhodí a kúpi nové. Aj vzťahy, nie? jasné. Ne? A je to tak? Vnímaš to tak? Jasné. Aj vo svojom okolí, že, jasné. že skôr ako že akože poďme opraviť ten vzťah, jasné. tak poďme si nájsť nový? Samozrejme. A prečo si myslíš, že to tak je? Ľudia no, ja nemajú čas sa nad niečím akože zamýšľať nejak extrémne. Hmm. Si myslím, že to je kvôli tomu. OK. Nemajú chuť opravovať, na čo by som niečo opravoval, keď je to vo svete strašne veľa. Ja a vnímaš to aj ty tak, že... Ja to nemám tak napríklad. Mm -hmm. Ja som napríklad v každom, že keď sa bavíme o vzťahu alebo tak, tak uh, ja som väčšinou ten, ktorý vie, že je všetko na piču, ale aj tak je v tom mm -hmm. a snaží sa to proste nejakým spôsobom napraviť. Aj keď si dokonca sám uvedomujem, že už není náprava, ale proste vždy sa snažím to nejakým spôsobom napraviť. Mm -hmm. Čiže hej, uh, akože čo sa týka vzťahov, tak si ich snažím udržovať, lebo to je to najcenejšie čo máš. Vzťahy mm. s ľuďmi, si myslím že Na tom je založené všetko, ja si myslím. Veľakrát som uh, sa mi uh, oplatilo poznať ľudí um, pred tým, ako že, vie, že kúpiť si vie všetko, ale proste ten taký ten pocit od človeka, že ťa rešpektuje prírodzene, že ťa rešpektuje, nie na základe toho, že sa ťa bojí, a uh -huh. na základe toho, že ťa fakt rešpektuje, že ťa, ako, uznáva. Že ťa uznáva, tak je to stokrát lepšie, ako mať peniaze, dajme tomu, vieš. Mhm. Uh -huh. Ja si myslím, je to oveľa lepší pocit. Aspoň pre mňa. Ja mám strašne rád, že svojich ľudí, ktorých mám, a sa ma absolútne nezaujímajú. Mm. Čiže, hej, ale väčšinou v tých vzťahoch som sa snažil proste uh, to spraviť tak, aby sa to dalo opraviť. Mm. Ale podľa mňa ľudia proste nemajú už čas na to. Ani chuť opraviť. Ani chuť toto. toto Vieš, že však ty vlastne už sme tak, akože, sprimitívnili TikTokom a týmito vecami, že ty vlastne máš iba 5 sekúnd na to, aby si niekoho zaujal. Mm. Za 5 sekúnd už ti ide pálček hore, lebo ťa to už nezaujíma. 5 sekúnd je strašne málo na to, aby si niekoho zaujal. Strašne rýchla doba je podľa mňa, mm. ľudia to proste neriešia. A je to také povrchné, že ja to, ja to vnímam aj um, akože v tej mojej práci, ktorú robím, tak vnímam rozdiel uh, popularity, to teraz názvem, popularity tých ľudí, ktorí majú, dajme tomu, že silnú Instagramovú komunitu, alebo ktorí sa začali budovať skôr a tých ľudí, ktorí sú populárni z TikToku, že majú, dajme tomu, viac, lepšie čísla, viacej followerov a tak ďalej, ale nie je tam vybudovaný ten vzťah medzi nimi, lebo ten TikTok je proste o tom, že máš zaujať tým jedným videom a scrolluje ďalej. Zatiaľ, čo, dajme tomu, ten Instagram bol o tom, že musíš toho človeka pritiahnuť na svoj profil a už potom... Hej, dávajú neho... nejaký obsah a tak... Hej. Takže... Akože, áno, uh... A je to niečo také, s čím napríklad aj ja som bojovala, v rámci... nie že bojovala, ale zamýšľala som sa na tým v rámci môjho obsahu, lebo ja milujem ísť do hĺbky, ja sa milujem rýpať vo veciach, mm -hmm. ja milujem toto, čo robíme teraz, mm -hmm. tak to je niečo, čo ja som milovala počúvať predtým. Mm -hmm. okay. v, či už proste to boli nejaké americké talk shows mm -hmm. alebo podcasty alebo radio shows, whatever, tak to, ja to mám rada a milujem to a zároveň potom cítim ako keby takéto, že... No ale ľudia už nechcú proste tieto dlhé a neviem čo a do hĺbky, že chcú proste tú rýchlu zábavu. Hej. A o to viac ma poteší, keď cítim záujem aj o takýto format, lebo to ukazuje, že, ty, že stále sú ľudia, ktorých proste Hej. baví aj to. Ja si myslím, že by si mala robiť hlavne, čo, čo chceš. Hm. Že proste sa určite na tie ne, hm. nepozastovať, že ježiš, ale čo teraz je teraz? doba, no. že teraz ľudia, vieš, že kebyže máš robiť toto, tak to nejde o teba, si myslím. A akože ja si oveľa radšej, lebo ja som bol na veľa rozhovoroch, ktoré bolo asi venované tým ľuďom z TikToku alebo proste tým sociálnym mm -hmm. sieťam. A oni sa ma pýtali otázky, ktoré, ch ktoré chcú počuť ľudia na TikToku. Mm -hmm. Oni sa ma nepýtali otázky, aby o mne niečo viacej zistili, aby tí ľudia proste o mne niečo viacej vedeli. Oni sa ma vždy pýtali iba otázky, že koľko stojí tvoje auto? <rý> koľko stojí tvoje auto? <laughs> prečo by som to chcel. Je že proste tak strašne povrchné <laughs> ano, veci ano, ano. že pro tom o čo že tu ide o to, aby, aby tí ľudia počuli čo chcú, alebo ide o to, aby sme si vypočuli človeka, ktorý nám chce niečo odovzdať. A práve preto uh, ja si nejdem sociálne siete, ja siete a už ani hen také rozhovory uh -huh. keby napíše, dajme tomu refresher alebo tak, tak proste hovorím, že tam nejdem uh -huh. lebo mňa to nebaví proste živiť uh, týchto ľudí, lebo mňa tí ľudia nezaujímajú v podstate, že ja aj čo mám sociálne siete, ja tam mám akože dosť ľudí, ale ja tam proste, mohol by som tam mať viacej, mohol by som mať nejaké spolupráce, mohol by som mať akože oveľa, akože asi lepší život z toho Instagramu, ale mňa to nebaví proste. Ja mm. chcem žiť normálny život. A čo my riešime, akože nejaké marketingové veci cez Google, cez, cez Instagram a cez YouTube a cez tieto všetky. Tak ja keď si dajme tomu pozerám niektoré videá, dajme tomu taterských štúdí alebo niekoho iného, že robia iba také svegové videá, čo vlastne, mm. že, že jak to povedať, že ja nepotrebujem nikomu ležať v žalúdku, aby proste, keď zaspáva, tak rozumie že Ježiš, ten samo sa má lepšie, ako ja, mm. že to je on ma mm -hmm. toto, a ma toto, a on ma toto. Že, ja s to v to nežijem. Že Ja chcem, aby proste uh, som odvedol brutálne kvalitnú robotu a aby som proste dodával takú službu, ako nikto na Slovensku v tom odvetví. A toto, keď mi povie človek, že je maximálne spokojný s tým, čo robím, tak pre mňa je to oveľa viac, ako keby som mal 500 tisíc followerov na Instagram, mm. lebo proste jedného dňa tá aplikácia padne. Mm. A čo potom? Čo, čo máš z toho, že si tam mal nejaké číslo hore? Mm. Alebo čo máš z toho, že není lepšie mať proste, že niečo v rukách, že, mm. že ja som Tater, ja to ovládam, ja viem, ako sa to robí, a či budem na Slovensku, alebo či budem v Amerike, alebo či budem v Afrike, alebo v Afganistane, alebo v Base? Tak prosím, ja to budem vedieť robiť, ja prosím budem vedieť prežiť. Čo tak influencer proste, čo hovorí o šampónu za 30%, prostie, že čo, sa mu skrakuje celý život, lebo mu padne telefón do oneho, alebo sa mu vybije baterka? To, akože, toto, je, toto je veľmi zaujímavá debata, ktorá um, trošku nadvezuje, predpokladám, že si nepostrehol našu influencerskú kauzu z pred pár týždňov a, o tom, či to je práca alebo není práca. Je, a, je ako keby... Ale to, ako to práca je plánne, to je, je lebo... ale, ale ja mám pocit, že pri všetkých týchto debatách, je to práca, nie to práca, čo, strašne sa stráca to, že máš proste rôzne druhy influencerov. Takisto ako v každom inom zamestnaní alebo v každom inom odvetvi, máš proste dobrého tatera, zlého tatera. Máš tatera, ktorý robí kvalitnú... Prácu máš proste nejakého fúšera a to isté je to pri influenceroch a nedá sa to hodiť proste do jednej, akože do jedného vreca. Lebo máš ľudí, ktorí naozaj robia, že reklamu a robia iba reklamu a potom máš ľudí, ktorí sa snažia mať nejakú pridanú hodnotu alebo hovoria o nejakých témach, proste či sú to, ja neviem, um, eating disorders, uh, PPP, poruchy príjmu potravy, alebo ja neviem, psychické zdravie, alebo šport, alebo niečo, že je keby, že lebo a akože... Lebo jak, áno, sú ja, presne ja viem. ľudia, ktorí, kebyže sa vypne Instagram, hej. tak... No, konec. Čo ďalej? Vybavili. Čo ďalej? A potom sú ľudia, ktorí ako keby svoje skills dávajú na ten Instagram a sú tiež, tiež sú vlastne vo vreci so všetkými ostatnými influencermi, alebo ktorí nadobudli vďaka tomu nejaké skills, ktoré by potom vedeli zužitkovať v XY ďalších povolaniach. Určite, hej. Lebo podľa mňa aj akože ten... Lebo však influencer je vlastne influencer je človek, ktorý. Má mm, ktorý Takže má si dosah. Ktorý má plývá dosah na, hey. na, na niekoho a niečo. Hej, akože určite to je podľa mňa určitý spôsob roboty a záleží podľa mňa, že koho osloví ten influencer, lebo vie, že tak väčšinou to funguje tak, že niekto im asi napíše, mm. že, že chceli by sme s vami spolupracovať a tak a tak. To je skôr otázka, že či uh, ten jeho dosah vie tomu človeku aj doniesť tých zákazníkov. Mm. Oh. Tak potom je tam aj ďalšia vec, že uh, my sme o tom teraz natáčali na... s jednou mojou kolegyňou video, hey. že, že v tej influencerskej branži, tým, že je taká nekontrolovaná, kvázi, je neregulovaná, je asi lepšie slovo, regulovaná, tak um, sú ľudia, ktorí proste majú nakúpených followerov, nakúpené lajky a pýtajú si, že extrémne sumy za spolupráce hey. a tie firmy z toho nič nemajú, lebo hey. ona síce má tých 60 tisíc follower, ale 40 tisíc to z toho je z Indie. Ja to chápem, hej. Víš, a, že Čak takéto odrby sa tam dejú a potom... A to potom vlastne akože kazí to meno tomu tým ľuďom, ktorí sa že fakt snažia robiť peknú robotu a pekný hmm. obsah. No. Uh, hej, určite. Hmm. Ale je to práca. Keď človek, alebo ja neviem, že aj OnlyFans a tak, vie, že akože niektoré babí, proste, že ja si akože viem predstaviť, že keď nejaká baba tam fakt chce vytvárať nejaký obsah, ktorý má stále zaujať toho človeka, aby to bolo stále iné, stále proste nové, fresh, neviem čo, úchylné, hen také, hen také, mm. hen také, tak proste to baba, kokočak, na tom fakt strávie veľa času, že akože určite to není ľahká robota, robota, hej, mm. akože O tom sa mi asi nebaví, na ich fans, ale uh, len to chcem tomu prirovnať. že určite sú tam proste baby, ktoré to flákajú a proste nemajú za to toľko peniazy a potom to nie je ani robota. Uh -huh. A určite sú tam proste baby, ktoré sa majú z toho dosť dobre a mu sa vytvára ten obsah. Ano. Čiže ano. pri tom Instagrame je to podľa tak isto, ale um, čo mňa vždy zaujímalo, je predaj toho, čo robím. Uh -huh. Že uh, Keď robíme nejaké videá, alebo keď, dajme tomu, vidím videá, ako robí niekto iný, tak... Väčšinou to nemá takú tú predajnú hodnotu, že mm -hmm. len si proste človek povie, že no dobre, no, pekné. A ideš ďalej, vieš. Mm -hmm. že? A vtedy to pre mňa nemá význam. Uh, väčšinou ten Instagram a sociálne siete používam ako na predaj niečoho. Mm -hmm. Alebo na informovanie. Na informovanie niečo, alebo bude to diať. sa diať, mm -hmm. alebo tak, že akože nesnažím sa tam mať svoj život. Ako sa stal uh, z, zo sama Tatera? Samopodnikateľ tá. Záberiem. <laughs> Lebo vy ma, ty Vôbec máš, nerozumiem. ty máš vlastne vlastné tetovacie štúdio. Ja jedno z najznámejších v Bratislave. Ja tomu nerozumiem. Je vybukované, že totálne ano. asi. Že? No dosť, akože máme dosť roboty, mm. vždy sa dá viacej, alebo tak. Že máš zamestnancov sa... tým pádom, nie? No ja mám pod sebou asi tak 7 chalanov. No. Potom máme ešte laser. Mm -hmm. a potom máme, že takú tú marketingovú časť. Mm -hmm potom aj kreatívnu časť, kde sú to ľudia. kolos ľudí, firma. Hej, no, no, firma. No. Tak jak sa to stalo? Neviem. Aj sám sa niekedy pýtam <laughs> samého seba, že, že samozrejme, ty si chcel byť umelec a že vlastne teraz proste riešiš banky a riešiš mm. proste neviem čo a riešiš to a riešiš to, štúdio jedno, druhé. Ale sám neviem. Ale akože baví ma to, lebo mňa skoro baví proste motivovať ľudí. Mm. Že ja keď vidím niekoho, komu sa nedarí, alebo kto je proste nejaký dogabaný, uh -huh. tak ja mám proste tendenciu toho človeka proste že kopať do ryti. Uh -huh. A toto ma strašne baví. Čiže pri mne človek, čím je viacej lenivý a čím je viacej taký dogabaný, tak tým to má horšie. Uh -huh. Lebo ja viem byť akože, uh -huh. a, akože super kokot v tomto. Uh -huh. Akože ja som schopný ťa každé ráno kopa do ryti, že proste spraviš to, spraviš to, spraviš to, spraviš to. Lebo ja viem, že to tak funguje uh -huh. proste. A ja viem, že každý jeden z nás má nárok sa mať dobre proste. Mm. A každý jeden z nás by sa mal mať dobre. A vyždi mať uh, tú šťavu z toho života proste, vieš. Mm. Mm. Nič není horšie, aké proste prežiješ život bez skúšania proste, vieš. Že ležíš a, a nič nerobíš proste. Je vo že... svojom komforte a tam sa komfortná zóna, zóna je za sebou. komfortná zóna je najhoršia. Mm. Komfortná zóna je najhoršia. Ja ich mám strašne veľa tých komfortných zón a veľmi rád z nich proste vychádzam von. Preto chodím, že v nedelu sme chodili každé ráno. O 8 ráno sme chodili proste, že otužovať do jazera. Mm že povedz mi, čo je ešte viacej nekomfortné. No pre mňa že si tá... nič, že absolútne. Ale, ne, že prírodzene, <laughs> mm. že aká je prirodzená uh, nekomfortná zóna pre človeka. Že najviac prirodzená od prírody. Proste chlad. Mm. Proste to z toho ide. Proste chlad je nepríjemná vec, čo nechce zažívať. Čiže uh, furt sa snažím proste, že takto, ale jak som sa stal, ja sa st ne, nepovažujem za podnikateľa, ja sa považujem za človeka, čo robí to, čo chce mm -hmm. a to, čo má strašne rád a má nejaké ciele a Snažím sa dodržať tie ciele a keď popri tom budem musieť byť podnikateľ, tak proste budem podnikateľ. Uh -huh. Berem to všetko ako súčasť niečoho, čo by som chcel spraviť. Uh -huh. Hej. OK. A keď si začínal? Kedy si začínal? Že tatová, 19 rokov. Okay. Čiže to bol ten čas, kedy ty si odišiel z Rúžinová, z, z, <laughs> z New? Ja už som na základnej a... škole si kreslil proste, že je uh -huh. kerky po rukách. Ježiš. <laughs> to som teraz totálne spomínal počaj. Ja som si vždy... ja som. Um, ešte doodling. Znie to zaujímavé. To je, že, to, je, <laughs> hej, <áno. laughs> to je, že... To je, keď napríklad, že uh, poču my by sme sa rozprávali, aby som si pri tom kresla nejaké obrázky. Ano. A robia to veľmi často ľudia, ktorí majú ADHD, alebo nábeh na ADHD, ako ja napríklad. A... Že, že častokrát napríklad učiteľe v našich školách to berú, že kreslíš si a nepočúvaš. A je to presný opak. Tí ľudia, ktorí majú toto, tak vďaka tomu, že si kreslia, tak sústriedi. sa viac sústredia na to, čo ten človek hovorí. A, a vlastne ja som, sa, ja som toto robila, že celú školu, celú, celú, uh -huh. celú. Či to boli malované krížovky, alebo som si kreslila nejaké veci, mali sme také tie farebné štaby a proste okay. to teraz to milujem. A mne, mne moja angličtina, ona to nedokázala zniesť. Proste išlo roztrhnúť sa, keď ona to. Vie. Všetko mi zobrala čo so, a tak som si začala kresliť na ruku. aha OK, sa osmiela. Preto, sa, áno, preto. Preto to na toto som si ja presne spomenula, že proste, a tú ruku mi proste už neodsekne. Hej. A potom na vysokej škole som sa prvýkrát stretla s tým, že to niekto prijal, lebo to nebolo na Slovensku, bolo to v zahraničí. Presne, tak. A oni vlastne mi vtedy povedali, že to je úplne v poriadku. Okay. Že toto je tvoj Spôsob učenia. Spôsob, ako ty... Alebo vnímať veci. Áno, áno. No. Určite áno. Takže no? kreslil si si po ruke? Hej. <laughs> Hej. Furt som si kreslil. Uh -huh. Ja som mal normálne, že, že vypísané fixky, že som mal, že na, na linky som mal, uh -huh. že je to 0,1, 0,3, 0,5, uh -huh. A potom som mal také tie široké, som mal uh, centrofixky uh -huh. a tie som ešte o stenu tak vyčúchal. Nech si to Hej. Uh -huh. <clears throat> okay. uh, no, čiže ja som dokončil školu a ja neviem, že v piatok som mal maturitu a v pondelok som už bol štúdiu kerovať. Takže mm -hmm. som a skúšal vlastne... si to aj predtým? Ne. Jedna človeka som išiel. Hneď na človeka. OK. To je... a boli ale tvoje to prvé musíš kretky? tak spraviť. To proste musíš tak no, spraviť. Počká, ja som raz kerovala niekoho Hej. a bol to veľká chyba. Takže <laughs> to fakt, ja že mám preto... Prepal... na sebe <laughs> ktoré proste kerova niekto, kto nevedel kerovať. To, to sa to, to sme boli op, no, opity na bite. O, samozrejme opity na bite. <tým> kde, kde, mal kamošov, kamoš tetovací strojček a ten jeden typek, čo tam žil s nimi, tak že chce tetovanie, tak ja som ho nakresť. <tým> no, no, už len tá kres bola fakt hrozná. A potom ešte sa to snažiť. no katastrofa. Hej. No ja som nezačal na ľudí kerovať. <tým> Lebo vieš, že umelá koža ti nepovie, že to bolí. Vieš, že... A nebal si sa to? Strašne. A boli Strašne tam nejaké feily fejly v tom? Hej, určite. A jak... Aj... Tí ľudia vedeli, že ty to je, že prvý... <l -tý> Hej, tak to večo vie, že... Alebo jak to, jak to, mamku jak toto funguje? Som filmu, hneď, mámku som hneď zobral, že mami si nám musíš podporiť. Akože určite musíš dojsť. <l -tý> Takže mámke som vykeroval kerku. Mámušou okay. Kamošom, bývalé frajerke som vlastne robil moju prvú kerku na brucho. Proste všetkých som z môjom okolia, som okay. OK. Ja som akože od začiatku vedel veľmi pekne kerovať. Uh -huh. Že to mi aj hovorili chalani, s ktorými som keroval. Ale ja som mal problém sa proste rozprávať s ľuďmi. Proste na to nebavilo. <rý> ja som proste, ja som fakt vedel veľmi pekne kerky, ale ja to proste nebavilo sa baviť s ľuďmi. Ale teraz som si to nebavilo. ide. Už som sa naučil <rý> baviť s ľuďmi. Ale vôbec ma to proste, nevidel som mm. pohod sa baviť s tými ľuďmi. Uh -huh. Pozor, taký takí úťahnutí Možno som si neveril. To... Okay. Ale, v tom, lebo Ale ja som introvert. Akože ja nevyhľadám spoločnosť absolútne. Akože, rozumiem tomu celkom. <laughs> ja, ja mám tendenciu sa preludniť, že potom musím uhum. ísť do svojho. Ale to je možno tiež kvôli tomu, že uh, tým, že vlastne kerujem, každý deň som s iným človekom, celý deň som s ním. A akože, keď som iba keroval, že sa pre seba, to bolo v pohode. lenže teraz, keď mám štúdio, uhum. tak vlastne som rád, keď iba kerujem. Mm -hmm. čiže ja ešte popri tom, uh, keď dokerujem, idem si dať cigu alebo predstavku, tak väčšinou sa ma vždy niekto niečo spýta. Chápe, že mm, proste áno, strašne veľa. Áno, áno, strašne stále nejaké podnety mm. a ľudia. Ja, a, ja, na strašne veľa otázok nemám odpoveď. A tí ľudia sa vždy na mňa pozerajú, ako keby som ja tú odpoveď mal mať. A ja proste z 90% to hrám. Proste, mm. že ja poznám tú odpoveď, ale proste sám neviem, čo vlastne odpovedám veľakrát. krát. Ano. Vieš, čiže akože moje okolie už na to zvyknuté, že mm. samo čo, no a ja poviem, že fú. <laughs> že, akože fakt neviem. Vieš, okay. A no, čiže potom dojem domov a ja som fakt rád, že tam prosím nikto není. Maximálne mm -hmm. frajerka a pes. Okay. Ich akože strpím. A moju, mamu a moju rodinu. Ale ináč. Lebo ako... uh -huh. ja som mala takého známeho, ktorý teda tetoval a to bol jeho z také začiatky. Ale okay. ono to fakt nebolo dobré. A ja som sa tak čudovala, že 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 akí ľudia vlastne idú k tomu začínajúcemu Taterovi, že keď vidia tú jeho prácu, že, že čo ich, že, že je, to, je to aj tou cenou, že Už je, to chcem kerku, nemám na to toľko pienia, tak to idem k niekomu a to, ano. Ti, a to potom ten človek, že neprizná si, že to je zlé alebo ne, nechce to byť. Niektorí <laughs> ľudia nepotrebujú nevi... aj niečo super. Aha. Uh -huh. Niektorí ľudia nemajú tú potrebu, niektorí ľudia majú proste sa potrebujú iba pokerovať. Mm -hmm. Nemajú proste mm -hmm. potrebu mať super niečo. Mm -hmm. Málo kto má potrebu sa obkopovať peknými vecami. To je len výhovorka, že, že nemá na to peniaze, lebo podľa mňa človek, že nič není drahé, len ty máš malo peniaze. Že že, ale tak to reálne je. Že, že ja napríklad podľa toho, čo máš vykerované a ako to máš vykerované, tak si docela jasne viem predstaviť, čo si za človeka. Mm -hmm. Že proste, keď nedbáš ani na tie kerky a proste máš ich proste fakt škaredé a sú proste uh, nekvalitne správené, mm -hmm. že si ani nechcel investovať nejak veľa peňazí do seba. Čiže vlastne ani neinvestuješ ten čas do seba. Lebo ti to je jedno, ako vyzeráš, dajme tomu. Mm -hmm. a no strašne veľa, alebo aj podľa motívov, alebo podľa toho, ako to je spravené viem proste si odadnúť hneď človeka. Mm -hmm. Za 5 minút to mám proste. A väčšinou to tak je. Ale. To je plná moja vlastnosť tej roboty. Uh -huh. Že mám veľmi dobrý odhad na ľudí ešte predtým, ako sa to začne, už proste viem. Ak sú pokerovaní. No, ale ne, na tak to aj. sa už lepí aj to, že aj keď nejsú pokerovaní, že Aha. ja sa s niekým porozprávam a ja proste už to tak tuším, že čo to je za človeka. Veľakrát to tak má, veľakrát sa to aj... Akože... Tak to je, hej, no. Keď... To je kvôli tomu, že sa rozprávam s ľuďmi. Presne, že pracuješ s ľuďmi a že ľudí. veľa, veľa rôznych ľudí a hej. potom ľahšie sa ti Ja to mám aj tá, tak no... zaradené, vieš, že, že, niekto je, že, že uh, emočný tampon, to voláme, Že ťa vysají ty kokos mm. -hmm. Emocií, ty kopec, mm -hmm. takže... Hej, ty sú najhorší. Emočný tampon <laughs> Emočný tampon je proste, že... To si dáme vykerovať. No, okay. ale, že je taký nácucaný tampon a potom, že emočný emočný tampon. To je, to je super vec. Daj to a do kerkoma, to, vyker... to prosím ťa. Ne, to si dáme vykerovať. To si dám vykerovať. Okay. A ty si hovoril, že máš okolo seba takú svoju partiu, ktorú máš rád. Čo sú to za ľudia? Lebo na začiatku si spomínal, že mal si teda tých svojich ňúskych ľudí, yeah. ktorí tam zostali Newsky. a ty si odišiel. Hey. A... Kam si odišiel, ako si odišiel a čo sú ľudia, ktorých máš teraz ja. okolo seba, lebo aj v kontexte toho, že teraz žiješ, snažíš sa zdraviť, živý, čo som povedala? Snažíš sa žiť, zdravý život. životný štýl a ráno vstávať a proste zdravo sa stravovať a tak, tak ono to dosť častokrát súvisí Ve s tým, koho máme okolo seba. Ja mám taký pocit, že tí ľudia, ktorí sú okolo mňa som ja. Mhm že proste na niektorých tých mojich kamošoch, alebo chalanov, alebo tých mojich zverencov, ja vidím proste moje vlastnosti. Úplne. Mm -hmm. Ako keby, to sa aj ja hovorí, že ukáž mi troch, štyroch kamošov a ja ti poviem si presne, aký si. Mm -hmm. A fakt to tak je, že u jedného napríklad vidím, že, že, že má v sebe takú trošku nezodpovednosť. U ďalšou zase vidím, že je moc vyhrotený proste. U ďalšieho vidím, že má moc overthinking, strašne mm -hmm. rozmýšľa, proste, vieš. U, ďal, u ďalšieho vidím, proste, vieš, že také tie moje vlastnosti, ktoré mám ja. Mm -hmm. A práve preto ich podľa mňa viem aj dobre viesť, lebo proste, ja som tam už bol, kde sú oni teraz. Mm -hmm. Vieš, že tým, čím sa trápi ten človek, tak ja som tam už bol a viem, ako stáva, dajme tomu, výzva, alebo viem mu proste nové objektívne povedať. Mm -hmm. Ale ľudí, čo mám okolo seba, asi strašne vážim a aj strašne rád. Jeden je proste strašne lenivý. Že proste pokým mu proste nepovie, že halo, že ty si blázon. Proste, že raz za tri mesiace dostane proste, on to potrebuje, aby mm -hmm. sa proste postavil a znova išiel. Áno. Napríklad takého človeka. Mm -hmm. Ale mám podľa mňa pri sebe ľudí, ktorým, ktorým môžem veriť. Takže mm -hmm. Málo kedy sa to dá povedať, ale myslím si, že im môžem veriť. Je, oh. Hej, okay. my, myslím si, že tých ľudí, čo mám teraz okolo seba, tak oh, mám asi v môjom živote... Tých najlepších ľudí, ktorí som mm -hmm. Lebo strašne veľa ľudí ma oklamalo. Akože. Mm -hmm. Že fakt, že abo chcelo oklamovať. Chcelo sa proste na mňa, že tak prísať a proste vysávať. Vyťažiť. Mm -hmm. Hej. A uh, odtedy si, ako som na to došiel, tak odtedy si proste uh, dvakrát zmerám, že s kým sa baviť budem a komu čo budem hovoriť. Mm -hmm. Dlhá cesta je akože ku mne, čo sa týka tohto. Ja to aj tých chalani štúdiu tiež môžu povedať. Čiže dlhá cesta k tomu, aby som sa niekomu otvoril, čiže, ale to je hlavne asi kvôli tomu, mm -hmm. kvôli tej robote, lebo proste nechce sa otvárať, tým, keby som mal každému vyprávať svoje veci, tak to, ja neviem, čo mám robiť, vieš, lebo to, ano, to riskuje, ano, že aj on sa ano. ti otvorí a či, ty povedz, prosím ale toto hey. nerob, ty kokos, vieš, že hey. ja nezaujímavá tvá žena, čo robí, alebo nerobí, alebo čo by mala robiť, alebo nemala robiť, vieš, proste. Veď, ok, áno, áno, áno. A máš nejakých takých ľudí, lebo tým, ako robíš prácu a tým, že si jeden z najznámejších slovenských tatérov, tak sa stretávaš aj s rôznymi inými známymi ľuďmi a máš niekoho, kto ťa v tejto oblasti nejakým spôsobom motivuje alebo kto ti nejakou inšpiráciou? Či už... Z ľudí, ktorých ja poznám osobne? Mm -hmm. Určite Separ. Mm -hmm. uh, určite v tom... Uh... Hej, on, má... on mi príde vždy taký, že... Uh aj keď boli také, že zlé situácie, tak on má naj veľmi dobrý pohľad, mm -hmm. že sa vie akože tak obrniť. A on je v dôkazom toho, že sa to dá. sa mm -hmm. v takých istých podmienkach ako ja. Hej, zlá rodina, bla, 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 kde, že z osídliska a tak. A on to dal proste, vieš, mm -hmm. že uh, dosiahol niečo, čo, na čo sa nezabudne. A hej, asi on je v mojom okolí. Ale v podstate každý jeden človek, ktorý sa snaží, je proste pre mňa motivácia. Alebo človek, z ktorého by som si niečo bral. Mm -hmm. Každý jeden človek. Aj ty napríklad. Ďakujem. Fakt. Ne vážne. Hej, je mm. to skvelé keď proste, lebo ty máš stále na výber, že čo budeš robiť proste. Vie, že pokiaľ máš zdravie, tak máš na výber. Proste. Bez zdravia proste nemáš na výber, lebo faj niektorí ľudia sú proste teraz nemocníci Nem. A proste strašne by to chceli robiť, mm. ale nemôžu, lebo proste, buď sa nemôžu postaviť alebo ja neviem, majú proste nejaký problém. A to je fakt reálny problém. Hm. Čiže každý jeden človek, čo sa snaží zmeniť svoju realitu na lepšiu každý deň, je pre mňa proste strašná motivácia. Hm. Každý jeden človek. Toto hm. je jednak taká, taká, taká vec, ktorú by som možno vypichla aj pre tých, ktorí to sledujú alebo ktorí to počúvajú teraz, že fakt a ono to fakt není ťažké sa inšpirovať ne. ľuďmi, ktorí sú okolo nás a, a že je to že stačí častokrát iba prepnúť mindset z toho, že namiesto závidenia prečo to som sa proste prepnem na to, že sa tým inšpirujem. Že to je jediný switch, ktorý sa tam musí udiať na to, aby, aby človek dokázal čerpať Prijať. z druhých a zároveň ego. aj niečo dať. Dať prečo ego? Mm. Hej, Lebo to je stopka veľká. Mm. Lebo proste človek sa musí zmieriť s tým, že proste niekto to robí lepšie ako mm. on. Chápeš? Proste. Napríklad uh, ja som veľmi bojoval s tým, že či povedať ľuďom to, ako ja tetujem napríklad. Že či vlastne zobrať pod sebou ľudí, ktorým by som ja povedal moje know-how, know ako to mm -hmm. robiť. Že či viesť ten podnik, to štúdio, alebo to, ako samotné tetovanie. A ja som proste nad tým rozmýšľal, že... A došiel som vlastne k tomu, že to určite mám spraviť. Pretože jeden dôvod je ten, že keď sa proste niečo fakt dobre naučíš a proste nenáš to tu a zoberieš mm -hmm. to so sebou, tak to je úplne zbytočné. A potom druhý dôvod je to, že aj tak ten človek bude druhý. Mm. Ty si prvý. Ty si ten, ktorý si to vymyslel a ty si ten, ktorý to odozdá niekomu a už potom na tom druhom človeku je to, ako to uchopí a má by to uchopiť tak, že by to mal modifikovať do Podľa niečoho seba. spodľa seba. Áno. Ale vždy povedať, že hej, ale že tento človek je ten, kvôli tomu to ja viem. Mm. A toto ja sa snažím aj tým mojim chalanom vždy proste, že tak v hlave, že mať tú pokoru proste, že brať si príklad, ale proste vždy tam byť ten, ktorý... Nemám rád uh, veľakrát na Tatérov, alebo aj na umelcoch alebo na hocikom prosím, vidím, že, že to proste nechcú povedať, že sú proste takí, mm -hmm. že nepozrej sa mi tu cez rameno, <laughs> vieš, že náhodou to budeš lepšie vedieť ako ja, veš. A záleží na tom vlastne, mm. vieš, že fakt záleží na tom, že či to niekto bude lepšie no, robiť lebo to ako ty. Ne... Pre mňa toto vychádza z takej niekompletnej seba dôvery v to, čo robím, ano. lebo bojíš sa, že niekto iný to spraví lepšie, alebo ano. že ti to zopere. Že... Každopádne, keď budeš robiť niečo zo strachu, tak vždy ťaháš za ten kratší koniec mať strach. To je inak veľmi dobrý point. Hej. Že proste aj keď si, aj, aj keď si vo vzťahu, asi v tom vzťahu, že z, z toho, že sa bojíš, mm -hmm. tak ťaháš za ten kratší koniec. Strach je strašne zlá vec. Mm. Ti to ovplyvňuje proste, ale to je len tvoj to len tvoja halu z hlave, proste, vieš. Abo Bill Smith raz povedal, že keď išiel prvýkrát skočiť z, akože z lietadla, mm -hmm. že 4 týždne predtým nespal, proste, že volal kamošom, <laughs> že on je nervózny, <laughs> že on proste nevie, čo má <laughs> robiť, že proste spotený sa v noci budil z toho a že proste aj takto nakoniec dal a vlastne bol to ten najlepší pocit, ktorý kedy v živote zažil. Mm -hmm. A vlastne to len dokazuje tomu, že sa nemáš proste toho baj lebo to je iba tvoja halu v hlave, mm -hmm. že ako to ale ono to že ty to máš v hlave, že to bude hrozné, ale nakoniec to bude ten najlepší pocit, ktorý si kedy dala. Ja, no, Väčšinou je to tak. Aj stať sa môže kedykoľvek čokoľvek. Že proste no, Určite. sa môžeme bať stále, stále niečo. Hej, hey, že ten strach to veľmi ovplyvňuje, takže podľa mňa by si nemal mať strach a potom to povie akože lepšie. Ty si sa nejak naučil pracovať s hlavou? Akože teraz napríklad toto? Že to si sa... Nie, bol to proces, alebo si to vždy takto vnímal? Čo? No napríklad to, že vieš, lebo Takže poviem to, že bežný taký nevedomý človek nad týmto neuvažuje. Proste sa bojí a nechá sa ovplyvňovať tým strachom a nezamyslí sa nad tým, že koľko záleží. Ja musím proste prepnúť tú svoju hlavu tak na to, aby som... Ja veľmi veľa rozmýšľam. Akože strašne veľa mm -hmm. rozmýšľam proste. Že asi každý ten človek prírodzene rozmýšľa. <laughs> Vieš, že tie myšlenky ti idú prírodzene, to neovplyvníš, ale ovplyvníš to, ako... Ako sa k ním stavíš? Stavia, ako... Aký, aký pocit tým Hej? Čiže ja strašne veľa akože, rozmýšľam a podľa mňa to mám z toho. Lebo sa fakt sa vždy proste, že do hĺbky, čo je niekedy až zle. Mm. až potom moc rozoberám, moc rozoberám a asi takto, že uh, som sa asi dostal k tomu nejakým spôsobom. Že, uh, asi tým, že veľa no. rozmýšľam. <laughs> a tak ved- hej, no, a ja vedomo rozmýšľať o tom. Hej, nikdy som sa nesnažil si, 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 proste pred hlavou, že kto je tvoj najlepší kamoš, si to ty, lebo proste sám sebe si najlepší kamoš. Akože je to tak, že, že jak to povedať, že selfish, akože, že, že si taký, mm. že, že má vás Áno, ale... Áno, veľa ľudí to vníma ako sebectvo, hey, ale, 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 ty, ne, ak nebudeš... Není to tak, mm -hmm. lebo podľa mňa ty si sám sebe najlepší kamoš, lebo sám sebe nebudeš klamať, proste, vieš, mm. že to už keď sám se budeš klamať, tak to už si na tom veľmi zle. Mm. Že... A koľko a... ľudí ale tak Ja som úprimný vieš? sám k sebe. Mm. Vieš, a to je podľa mňa základ byť úprimný a potom ti to aj tak podľa mňa logicky dojde do hlavy, že jak sa majú veci aj bez toho, aby si človek musel nejak sa čítať knižky alebo ja neviem, sa inšpirovať. To je veľmi, veľmi dobrý point Ja som veľmi rada, že sme sa dostali sem v tej debate, lebo um, to je také jedna z tých vecí, ktoré ja stále sa snažím ľuďom opakovať aj veľakrát, keď mne je vyčítané, že, že, že toto príliš na seba, čo, ale tak o, o koho iného mi má ísť ako o seba. No, to lebojšný, tak... toto je tak... proste môj život a ja, ja som sa musela naučiť mať rada seba na to, aby som vedela nejakým zdravým spôsobom mať rada aj iných ľudí. Kým som nevedela mať rada sama seba, tak som tak naozaj, tak som mala veľmi toxicky rada iných ľudí, podmienečne, lebo to všetko vychádzalo tiež z nejakých mojich komplexov, strachov, čohokoľvek. Tak láska nevychádza, akože to, to nie je aspekt zvonku, ale to je to, čo ide z teba. Hej, čiže nemôžeš očakávať, že, proste, že ťa ľudia budú mať radi, keď proste z teba nájde tá radosť. Že... Jo. Je to Hej. tak? Yes. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si tu dnes bol. Tu sme skončili? Áno. tak rýchlo prešlo? Fakt? Dobre, ja, no som, ja super. Ja pozerám na hodinky, že 6 hodín. Super. To kedy? Dobre. To kedy? Neviem. Máš niečo ešte? Dneska? Nie, čo by si chcel prebrať. Že vás mám všetkých rád. <laughs> Nemám asi nič. Robte, Nemám. čo vás baví. Asi, ja, som áno. tu mala dnes, ja som tu mala dnes dvoch dospelých mužov, ktorí robia, čo ich baví a je to z nich extrémne cítiť. A ja som z toho toto je napríklad presne to, čo mňa inšpiruje. Super. Proste ľudia, ktorí sa venujú tomu, čo ich baví. A... No. Dobre. dobre. Som rád. <laughs> dobre, dobre. Ďakujem ti. A ja ti ďakujem veľmi pekne. Na sklep. Ahojte.